Ahoj, dnes prešlo už v podstate 24 hodín od launchu prvého postu na AI modelke. Čo všetkých zaujíma je, že koľko sa vyčetovalo, koľko sa zarobilo, či tento launch bol úspešný. $1055 za 24 hodín. Tuto môžeš vidieť. Prišlo cez 40 platených subov, cez 120 followerov, oveľa viac, neviem koľko presne. Toto som všetko spravil ja a môj tým preto, aby sme uspeli. Začneme s tým, čo je najdôležitejšie, a je to začiatok, je to v podstate marketing. Spravili sme collab na Reelsku. Toto Reelsko malo cez 400 000 pozretí za prvých 24 hodín, čo je dobré. Samozrejme, mohol by to byť milión, za ten milión by som bol šťastnejší, ale toto je veľmi dobré a v pohode. Bolo teda Reelsko, plus bol shoutout na Telegrame, ktorý je free a má tá druhá modelka. Toto je všetko, nedávalo sa viac shoutoutov, toto bolo všetko. Teraz naša modelka prišlo viac než 600 followerov, čož by taktiež mohlo byť lepšie, ale 600 followerov bereme. Prečo prišlo len 600 followerov, sa možno pýtaš takých veľkých views, vysvetlím ti to. Je to nový profil. Ten profil nemá veľa kontentu, ten profil nemá nejakú históriu, chápeš? Ľudia, keď vidia nový profil, ja to tak mám rovnako a celkovo tak všetci rozmýšľajú na sociálnych sieťach proste, že nemajú hneď tendenciu mu dať follow a tak, pretože ešte sa nejako nepreukázal, nevidno nejaký content, ktorý postuje a nejaký charakter proste, ktorý ten profil bude prezentovať. To znamená, že verím, že oveľa viac ďalších ľudí ešte určite príde na ten profil a ten profil bude rásť. Čo sa týka teda fanview, chalani tam boli na chatting na celú noc, na 16 hodín vlastne. Ten chatting bol v podstate úspešný, by sa to tak dalo nazvať. Boli tam ľudia, ktorí tam poslali najviac 300 niečo dolárov, $200. Ja verím, že táto revenue ešte bude rásť, je tam veľa priestoru na to, aby sa tam našli whales. Whales znamená, to sú teda ľudia, ktorí spendujú viac ako tí ostatní. 80% revenue sa vždycky snažíš mať z whales, teda tých, ktorí posielajú najviac, a 20% revenue sa snažíš mať z tých, ktorí sú takí všeobecní subscribers, a o tých whales sa treba starať, pretože to sú vždycky ľudia, ktorí robia tú revenue väčšiu a väčšiu len kvôli tomu, že to je jeden človek, čo je super a som za to rád. Čo ďalej plánujeme? Začať s tým, nie úplne nejakú vôbec žiadnu agresívnu stratégiu marketingu, proste stratégiu marketingu toho, že tá modelka je nejaká osobnosť a postupne sa to bude rozvíjať ďalej do toho, že by to mohlo byť viac odhalené, viac ofenzívne, taký proste marketing toho, aby sa získavali viac a viac ľudí. Teraz začneme s tým, že tá modelka sa ide len budovať a nepotrebujeme ju hneď všade vycapiť, čož asi každý chápe. Čo sa týka ratio, tak je to v podstate 1:5 teraz na subs a chatting. Verím, že toto zlepšíme to oveľa a ja si dám s chattermi dneska aj call, teda dohodnem sa, pokúsim si a pobavíme sa o tom, ale ja mám ešte ďalšie modelky, o ktoré sa potrebujem starať. Toto nie je jediná modelka, na ktorej pracujem ani kolega, ani chattery v podstate, takže tej práce je naozaj veľa. Tieto série neviem, či budem stíhať točiť každý deň. Samozrejme, chcel som ti ukázať všetko, ako vlastne robíme a ako to prebieha. Takéto promo dokáže využiť kdokoľvek, kto sa dohodne s nejakou veľkou AI Models page. Viem, že už som to hovoril, ale rád to zopakujem znova, aby sa to nebralo ako nejaká nevýhoda toho, že niekto začína. Samozrejme, ani takéto výsledky by som neočakával hneď od začiatku, pretože ja som v tomto odvetví viac než rok. Neočakával by som hneď, keď ty začneš proste, že budeš mať hneď $1000 obraty, 10 000 a také proste. Treba mať realistické očakávania podľa vedomostí, ktoré máš. Nie podľa toho proste, že si videl nejaké video, chápeš? Teda hlavne skúsenosti, ospravedlňujem sa, nie vedomosti. Čo ja určite odporúčam, proste všetko, čo som využil, mám vo svojej platenej skupine. Private group, môže mi kdokoľvek napísať, spýtať sa ohľadom nej na Instagrame a nie je najlacnejšia kvôli tomu, že keď ty by si bol súčasťou private group a učil by si sa, tak toto už mi v podstate viac než 2 a niečokrát preplatilo vstup. Chápeš, skoro 3 pomaly. Takže toto som chcel zmieniť v tomto videu, že tá ROI toho, čo vzdeľujem ľuďom tie vedomosti, a preto to aj ukazujem, aby ste videli, že to, čo robím, naozaj funguje a naozaj to robím spolu s mojím tímom. Nie som jediný a nechcem byť jediný, kto si za to berie kredit. Takže vidíme sa pri ďalšom videu zajtra. Verím, že to video opäť niečo prinesie a poviem, ako tam tých ľudí nielen dostaneme, ako ich stále udržiavame aktívnych a ako sa stále snažíme pracovať na tom, aby rastla revenue. Chcem upozorniť, že si nemyslím, že tá revenue bude neustále rásť takto do nebiesť. Chcem povedať, že to bol launch bol úspešný. Vieš, že proste launch bol taký, že sme spravili promo a teraz postupne budeme robiť nejaké steps k tomu, aby sme sa približovali ďalej a viacej rastli. Teraz to nebude podľa mňa už 1K daily. Ak by to náhodou bolo, tak Boh ma požehnal. To je všetko. Ahoj.